Počúvaj, potreboval by som jedno malé macchiato. Skutečný profesionál nikdy nespí. Potrebujem viac dynamiky. Takže každý bude vypočutý. Áno, to sedí. Titul senior v korporátu může znamenat jenom, že vás jednoduše zapomněli vyhodit. Může existovat korporát, ve kterém to funguje jinak? Vám prý říkají Urbi. Tak to som počul prvýkrát. Leonardo, vždycky Leonardo. Vy jste prý trajplít omličeno. No, mám aj náčelníckú čelenku, ktorú som teraz dostal k tejto novej pozícii. To je opravdu nějaká práce? Co já jsem počula prvýkrát, že je u vás prý nehygienistická organizační struktura. Tá štruktúra nie je hierarchická a teda to znamená, že nie je tam takéto klasické hlásenie sa manažerovi, ale funguje to tak viac tímovo. Můj kamarád Pepa tak rotoval kolem toho pásu, kde se vyráběly ty pasty. My máme iný typ rotácie v Telekome, že človek môže vyskúšať pozíciu niekde inde. To znamená, zoberie sa zo svojho oddelenia na pár mesiacov, ide vyskúšať, naučí sa nejaké veci, môže sa vrátiť. Co kdybychom si taky potykali kat? A poprosím tě pak dvojité frappuccino s čokoládovým syrupem a karamelovým brýlem. Poďme, zatváraj. Čo by ste vy rád?